Auty! Jemne opáčilo už. Točím to, správaj sa jak profesionál. Áďo, ty to robíš piču, ale toto nie je násmiech. Tebel si tu plný od strachu. Boha! Predvoľný kokotí. Nehreš, točím to. Aha, jak idú, ty. To nie je dobré, už sa veze. Už sa to tam veze. Inak z teba jebe pivo. Z teba jebe pivo. Pozri, dojebe to, mladý. No musí byť. Ruka! Daleko sú, poďte sem hrať do piče, som to pustil. Kľude! Dojeb to. Do svojej! To je ono. Jemne opočáre! To je ona, ty kokot. Poď na ňu, sám ideš. Ale nie, patičný. Pecku! Na zem! Neboj sa tam dať nohu, Boha. Moja lopta. Poď, Auty! Daleko na cestu. Čo sa mu stalo? Kukni ho. Môžeš? Nevládne. Je začal už. Poď. Môžeš? Až. Tak je dobré, keď týka sudí. To prežije, keď týka. Čo máš? Lep! Tak rob. Hej, máš túto listy vo vlasu. Áno, poď, čak ja tu dám. Máš tam listy vo vlasu. Daj si dole. Daj si to dole, prosím ťa. Vyzerá ako kokot.